Vítame vás pri ďalšej časti školských správ. V nasledujúcej polhodinke vás prevedieme životom študenta na Gabku. Január bol v znamení lyžiarskych kurzov. Svahy Vasilovskej hory zas a znovu ovládli telocvikári so študentami prvých ročníkov, tercie a kvinty. Študenti sa zdokonalili, po niektorí aj naučili lyžiarskému a snowboardovému umeniu. Určite budú so mnou súhlasiť aj absolventi Gabka, že lyžiarsky je jedinečnou školskou akciou, na ktorú sa nezabúda. Skúška dospelosti čaká skôr či neskôr každého jedného z nás. 201 maturantov si otestovalo ich znalosti v písomných maturitných skúškach zo slovenského, anglického, nemeckého, ruského jazyka a matematiky. Štatisticky sme obstáli veľmi dobre, nie sa čomu čudovať, 4 roky na tom kvalitne drieme. Zo slovenského a ruského jazyka a matematiky sme vysoko nad národným priemerom a angličtina s nemčinou tesne pod priemerom. Zo slovenského jazyka najlepšie obstála 4. F a z anglického 4. E. Maturantom gratulujeme a držíme im palce na ústnych maturitách, ktoré budú prebiehať od 22. mája do 26. mája. Nezištnosť a pomoc druhým. Po úspešnej decembrovej mikulášskej kvapky krvi sa v apríli opäť stretlo mnoho študentov a profesorom s úmyslom pomôcť. Za organizáciu jarnej kvapky krvi ďakujeme pani profesorke Florekovej a žiakom z krúžku prvej pomoci. Samozrejme, veľká vďaka patrí najmä darcom, vďaka ktorým sa podarilo odobrať takmer 50 litrov krvi. Kvalitnú prácu učiteľa treba aj kvalitne oceniť. Naši študenti si pre nich pripravili príjemný program s filmom Divoká škola, ktorý natočili tie najväčšie herecké hviezdy z našej školy. Aj tento rok sa brány našej školy otvorili verejnosti. 6. marca v pondelok si prešli chodbami a učebňami nášho gymnázia najmä uchádzači o štúdium na Gabku. Ďakujeme za hojnú účasť a budeme veľmi radi, ak sa s niektorými zo zúčastnených stretneme aj v septembri na vyučovaní. Síce v predstihu, ale predsa. Kráľovská trieda 3. F pripravila kultúrny program. Tancom a spevom oslavili tradičný zvyk na Slovákov a postavili pekný maj. Sme veľmi radi, že z tohto výnimočného dňa sa postupne stáva tradícia, s ktorou začala kráľovská trieda 4. C pred 3 rokmi. Každoročne na našom Gabku prebieha dvojtýždňová súťaž ZUČ. Zaujímavá umelecká činnosť. Tento rok opäť prekvapilo mnoho excelentných tried. Z prvej kategórie zaujali 3. miesto 1. C a D. Druhá priečka patrila 1. A a s najvyšším počtom bodov za obe kategórie obstála kvinta. Druhá kategória taktiež hviezdila. 3. miesto patrilo šťastným druhákom z F-ky, o druhé miesto sa podelila 2. E a 2. B a najlepším z druhej kategórie boli študenti z 2. C. Špeciálnou disciplínou tohtoročnej zúčky bolo video, ktorým súťažiaci predstavili svoj najobľúbenejší predmet. Ďakujeme, že ste zotrvali pri tejto časti školských správ a my sa tešíme na ďalšie vydanie. Dovidenia.